Prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča. A je odštartované ešte pár sekúnd a bude odštartované povrchu vybraných Peťa Poletina. A je Jelena Furmana Šlopa. BMW číslo 17, všetci sú opatrní do prvej zákonkátu poprázka na 6 vozidel, môže vojsť vedľa seba pri šírkenej potrate. Zatiaľ to vyzerá, že bez konfliktov sme sa preniesli cez postavu na protiľadnú rovinku, tak dovolte na hlavnej tribúne ešte privítať ministra spravodlivosti Slovenskej republiky Tomáša Boreca. Jazdci, ktorí čakajú na to, aby naskočili do svojich aut, takže dramatická situácia už v druhom kole týchto hodinových pretekov. Ako keby tým jazdcom zabudli povedať, že sú to hodinové preteky, oni sú ako sprint za 10 kôl. Talaková Českej republiky. Druhá priečka, Unity Motorsport, Mercedes číslo 38 a Markus Mišovol. A teda nechci bude teda najgore,
firmy, no. Prostíť a vstáť a pomaly sa pohybujú z McLaren, je to McLaren číslo 2, ktorý letel zrejme vo 6. zákrutky, ale pomaličky sa dostáva na trať a bude pokračovať ďalej, takže vidíme, že povedia na druhú místu. Tam bude mať výhodu.
stojí aj McLaren takisto v boxe stojí iba Ferrari, na pole position. Čiže pri tomto tempe dovolíme 4 kolá približne.